Som veľmi rada, že môžem pozdraviť aj tých z vás, s ktorými som nemala tú možnosť stretnúť sa. Zostáva už iba pár dní do volieb a pár dní do kampane. Niečo sa končí, niečo sa začína, ako vždy. To, čo však zostáva, je omnoho hlbšie než to, čo na teraz dokážeme chápať. Zostáva v nás dobrý pocit z toho, že sme urobili viac než nejakú propagáciu vo voľbách, či snahu ponúknuť niečo iné. Zostáva v nás nádej, že naše spoločné modlitby a pôsty, ktoré sme za Slovensko spoločne uskutočnili, budú novým začiatkom pre nás všetkých. Slovensko potrebuje nielen zmenu a reformy, ale potrebuje Krista. Potrebuje však aj teba a mňa. Potrebuje nás, ľudí, odhodlaných stáť za tento národ a v tomto národe. Do kampane 13-33 som vstúpila s vedomím, že idem robiť všetko, čo viem, čo dokážem. Robiť veci najlepšie, ako viem, avšak nikdy nie vo vlastnej sile. Už túto sobotu sú voľby a ja vás chcem o niečo poprosiť. Prosím vás o jednu voľbu z 18 možností. Prosím vás aj o jeden krúžok zo 4, ktoré v týchto voľbách môžete odovzdať. Ďakujem.